Pre viac takýchto videí ako toto daj odber a like na toto video a ak chceš streamujem každý večer o 8 na TikTok. Ja však streamujem. Nie. More. Dickfinity som nezapol. Nie. Píska. Dnes už síce druhý stream, lebo som predtým vypol, lebo som hladný. A kvôli jedlu sa furt musí vypínať stream. Však srandy. Nie. Ja som dačo posral v CS-ku. Ja som zmenil nastavenia a som to posral. Bože. Bože, jak môžem byť tak krivý. Ja idem tryhard. Píska, tu je typek, tu je typek. Píska! Píska. Vidno more. Alo. Vlastne už nechodí. Čo vyviem, vlastne môj lirt. A že inak? Dobre, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to je... Hej, ne? Díky. Díky mi teraz uprost. Kamo, čo máme technical timeout? Na stream prídem jak bezďak, zo streamu vidím jak milionár. Páne Bože. Do minúty 40. Musíš tancovať jak ona. Bavia. No. Pane Bože, Pane Bože. 15. Pane Bože. Nie. Dobre, Filip XV napíš nick, či nick, pesničku. Dobre, minúta prešla, máš to tam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobre, 11. Máš tam jedno z Afrikanov, chápeš, že kamarátska zľava. 3, 15. Kamo, ja zo streamu prídem jak bodybuilder. Píska, dobre, cheater. Dostal. Nevadí, bež, jak o život. Kamo, už som ho mal. Bože, kebyže tam ten autistický teammate nevojde, tak možno by som aj dal kill, no tak čau by som obral, no tak sorry. Aspomeď. Nie. Dobre, už mi crashlo, alebo čo kamo. No tak kamo, ja som v tom slabé, 4 dní to hrajem, tak akože no, 4 dní, no tak akože no. Už to. A čo so mnou škrel robiť? Choďte bečko, vykáče. Píska! Dobre, ten C-Rex je podľa mňa cheater. Čo sa stalo? Pane Bože, som to posral. No trošku. Som to posral. Ako tam máš všetko? Čo u nás môjho ocka dedo, ale môj ocko... Či pána. Tá som more. Chudák typci. Či pána, táto není dobre. Mi osmých. Kde je typek? Páne Bože. Pohoda. Dobrá. Uaaaa! Yes sir, kámo. Moje tretie MVPčko v živote, kámo, som sa prekonal, ne? A on akože normálne chodí v telke? A normálne sa tam prechádza, lebo môj Adam beha. Väčšinou tak v telke, on pobehuje, chápeš, tak... Áno. Headshot. Dobrá, kámo, krása.
Mám 12 HP, kamo, ja tam nejdem. Nám to Adam hovorí. Tá Adam je pán, môj kamarát. Píska, on o mne vedel, kamo. On o mne vedel. Kamo, s CS-kom tu letí. Soski, boski, szkibili Lewandowski. Píska! Normálne ma z toho, kamo, normálne ma z toho boli maliček na pravej nohe. Aj ti ho pozera z telky. Na TV8. A jak to vie tak císli bruchov? To normálne, on dojde, zoberie pervol a tak... Sigma, kamo, my sme tak Sigma tým, že si normálne na ďalšie kolo asi berem M4, uvidím. Ak sa ti toto video páčilo, tak zanechaj like a odber a keď chceš, každý večer o 8 streamujem na TikToku Nick Herdinesko.